Zdraví vás Stredná odborná škola elektrotechnická v Trnave. Máme prezentáciu, kde sú 4 základné časti, základné informácie. V druhej časti si povieme niečo o projekte Erasmus na našej škole. V ďalšej časti si porozprávame o školskom parlamente. A na záver to bude projekt DOFE. Naša škola je súčasťou duálneho vzdelávania. Čo u nás môžete študovať? Máme 7 odborov, 2 učebné a 5 študijných končiacich maturitnou skúškou. Postupne si ich pôjdeme predstaviť. Učebný odbor elektromechanik silnoprúdová technika je 3-ročný učebný odbor končiaci výučným listom, osvedčením o odbornej spôsobilosti v elektrotechnike a obsahuje vlastne práce elektrikára. Veľmi dobre platená práca pre všetkých, ktorí chcú zarábať už počas školy a potom si môžu dorobiť aj nadstavovým štúdiom maturitnú skúšku v odbore elektrotechnika, /energetika. Veľmi atraktívny učebný odbor. Druhým učebným odborom je mechanik opravár plynárenské zariadenia. Opäť je to 3-ročný učebný odbor končiaci výučným listom, ktorý sa týka všetkého, čo sa týka strojárskych a plynárenských technológií. Keďže plyn zohráva ešte stále a bude zohrávať roky u nás dôležitú úlohu, je opäť nedostatok pracovníkov, a dokonca študenti môžu dostávať počas štúdia aj štipendium, opäť si môžu dorobiť aj maturitnú skúšku. 4-ročný študijný odbor mechanik elektrotechnik je odbor, ktorý sa končí maturitnou skúškou. Dostanete výučný list, osvedčenie odbornej spôsobilosti elektrotechnik. Je súčasťou duálneho vzdelávania a týka sa projektovania výroby, prevádzky, údržby elektrotechnických inštalácií a všetkých zariadení. Veľmi atraktívny študijný odbor, kde si počas odbornej praxe už počas štúdia môžete u firmy aj zarábať. Ďalším študijným odborom je odbor technik telekomunikačných a informačných technológií. Je to opäť 4-ročný študijný odbor končiaci maturitnou skúškou, dostanete výučný list, osvedčenie odbornej spôsobilosti a obsahuje telekomunikácie, čiže všetky druhy telekomunikačných firiem a činností, informatizačnú časť, čiže počítače, siete a ich spravovanie. A okrem toho môžete byť dokonca aj elektrikári, keď absolvujete tento odbor. Takže má samé výhody. Ďalším študijným odborom je technik energetických zariadení budov, čo je odbor končiaci maturitnou skúškou, dostanete výučný list, osvedčenie odbornej spôsobilosti elektrotechnik, je súčasťou duálneho vzdelávania a k nemu môžete dostať aj plynárenský kurz. Všetky moderné vykurovacie a energetické zariadenia sa ho týkajú, to znamená klimatizácie, solárne panely, tepelné čerpadlá, všetky plynové kotly, máme moderné učebne, najnovšie technológie, všetko si môžete počas štúdia tohto odboru ošahať, jak sa hovorí. Náš tradičný študijný odbor mechanik počítačových sietí je veľmi obľúbený kvôli tomu, že okrem maturity výučného listu môžete získať opäť osvedčenie odbornej spôsobilosti v elektrotechnike, takže vlastne môžete pracovať okrem všetkých telekomunikačných firiem, počítačových a sieťových firiem, aj ako počítačový grafik a aj ako elektrikár. To všetko v sebe obsahuje tento obľúbený študijný odbor. Posledný, ale nie najmenej dôležitý, je grafik digitálnych médií, opäť 4-ročný maturitný odbor končiaci výučným listom, kde sa naučíte vytvárať a spravovať webové stránky, elektronické publikácie, strihať audio a video, vytvárať animácie, 3D animácie a to všetko kombinovať do nejakého webdizajnu alebo klasického dizajnu. Čo ešte naša škola prináša okrem klasického štúdia odborov? Veľmi aktívny a zaujímavý pre žiakov je projekt Erasmus+. Ideme si ukázať, o čom to vlastne celé je. Všetci ľudia by chceli asi cestovať, spoznávať svet, spoznávať okolie, cestovať letecky, cestovať autom, autobusom, ale všetko to stojí peniaze. Ale my tu máme zadarmo projekt, ktorý sa volá Erasmus+, samozrejme v rámci možností. Toto je princíp. Naši žiaci idú do zahraničnej školy, no a potom žiaci zahraničnej školy prídu k nám.
Takže si vlastne povedzme, kde sme všade boli v rámci projektu Erasmus+. Je toho dosť. Taliansko viackrát, mestá Bari, Cerignola, Sicília, Abruzzo, Francúzsko, ostrov Reunion, to je vedľa Madagaskaru, ostrov Martinique v Karibiku, to bolo presne pred rokom, Francúzsko, Turecko, 10 krát z toho mesta ako Izmir, Antalya, Konya, Afion, Ankara, Aydin a tak ďalej, Portugalsko 4 krát, Nemecko, Írsko 2 krát, Island, 3 krát Grécko, Fínsko, Poľsko, Rumunsko, Bulharsko, Chorvátsko a samozrejme to nie sú všetky, ktoré sme si vedeli spomenúť, ale stojí to za to spomenúť to. Ako to funguje? No náš žiak býva u nejakého žiaka v zahraničí a tá rodina mu pripraví program, samozrejme hlavne škola, celý deň sme v rámci programu so školou a potom keď oni prídu k nám, my ubytujeme u nás v rodine toho ich žiaka. Výhody Erasmus Plus sú cestovanie zadarmo, zlepšenie angličtiny, práca v tímoch, spoznávanie učiteľov a spoznáte miesta, ktoré naozaj nie sú na turistických mapách. Povedzme si niečo o školskom parlamente na Soše Trnava. Školský parlament je vlastne spojka medzi žiakmi, učiteľmi a vedením školy. Čo to znamená v praxi? Zlepšuje sa komunikácia medzi študentmi a školou, organizujú sa rôzne akcie, spríjemňuje sa škola a je snaha zlepšiť úroveň našej školy. Tu je minuloročný parlament, voľby tohto roku prebehli v septembri, na jeho konci boli dvojkolové, v prvom kole mohol sa prihlásiť ktokoľvek, takisto ktokoľvek mohol kohokoľvek voliť. Navrhli sa najprv kandidáti v prvom kole a potom každý žiak mohol voliť až 11, čiže všetkých kandidátov v druhom kole. Čo školský parlament u nás zorganizoval? Takže napríklad Mikulášska nádielka, Valentínska pošta, turnaj v CSGO, spríjemnili sa nám priestory v škole, oddychová zóna, boli teambuildingy, máme a budeme mať školský merch, vlastnú školskú značku, zúčastníme sa na participatívnom rozpočte školy. No a aké je zhrnutie? Školský parlament môže zlepšiť našu školu, môže pomôcť s organizáciou akcií, buduje teambuildingy, je to dobrá kolónka v životopise, no a je možnosť zlepšiť svoje sociálne skúsenosti. A na záver máme projekt DOFE, takisto veľmi aktívny projekt v rámci Soše Trnava. Vlastne logo sa dá povedať, že je zažiť dobrodružstvo, ktoré má cenu. Čo si povieme o projekte DOFE? Je to medzinárodná cena vojvodu z Edinburgu. Založil to princ Filip v roku 1956. Účastníci sú vo veku od 13 do 24 rokov a majú až 130 krajín sa ich zúčastňuje. Prečo sa zapojiť do tohto projektu? Lebo pripravuje na budúcnosť. Je výhodou na prihláške pre akékoľvek univerzity. Pomáha veci doťahovať do konca. Buduje vytrvalosť, cieľavedomosť a vnútornú motiváciu a rozvíja komunikačné zručnosti a buduje tímy cez expedície. Čiže dá sa povedať, že zlepšuje všetky schopnosti človeka žiť v 21. storočí. Ako to funguje? Nastavte si cieľ v 4 oblastiach, teda v jednej z nich. Buď si vyberiete talent, šport, dobrovoľníctvo alebo expedíciu a v priebehu 6, 12 alebo 18 mesiacov môžete získať plakety bronzovú, striebornú alebo zlatú. Ako to vyzerá v praxi? Nastavíte si míľniky a merateľné ciele. Každý týždeň na nich makáte aspoň 1 hodinu. Všetko si trackujete cez online recordbook. Naplánujete si aj záverečnú expedíciu, ako tu vidíte pár fotiek a dostanete medzinárodnú uznávanú cenu. Zhrnutie projektu DOFE. Je možnosť pracovať na sebe, dokopať sa ku svojim koníčkom, je to práca v tímoch a expedícia a možnosť získať významné ocenenie. Toľko k projektu DOFE na Soše Trnava, toľko k Soše Trnava. Stredná odborná škola Elektrotechnická Trnava sa na vás teší, ďakujeme za pozornosť od 9. hodiny na našej škole. Pekný deň!